odo mňa si nájde niekoho iného. A v poslednej dobe tie znamenia mi dali totálne šupy, bomby, facky, lakte, paty, kolena. Že úplnou náhodou. Počkaj, nech nepokazím to meno, mám kalendár. The Machač Leo, tak to má na Instagrame. Halu, že videl som jeho video, aj s tými jeho kamošmi. A si vravím, že ty kokos, jaký drsný čavo, že bohu, jaký je naživo. Som sa tomu len tak pozasmial, vieš, dal tomu tú dobrú energiu, tú vibráciu. Ja neviem, ubehol týždeň, maximálne 2, idem do miestneho fitka a ho tam vidím vonku na terase takej polotrávnatej s konštrukciami hrazdovými ako valy. Mi skoro odjebalo dekel a zase som si urobil, že vidíš, také to je jednoduché. A tak jednoducho sa dá všetko vlastne si formovať, nie nechať si formovať život, teda aby ti diktoval život, tak? Ale môžeš mu nadiktovať ty, len musíš to proste správne urobiť. A to sa učím aj ja, od určitého bodu života. Kedysi by som ti toto vysmial a poslal ťa nejakým smerom, ale nikdy nehovor nikdy, no. Nehovorí sa to nadarmo a je to tak, musím povedať, nikdy nehovor nikdy. A sila slov je taká, 4 dohody, len pre zaujímavosť kniha, ale to pozná už milión ľudí, ale držať sa je, no, byť ňou, absorbovať ju, aplikovať ju, to sú šupy bomby, no. Hlavne keď som počul myšlienku, že nemôžeme si dovoliť luxus ani jednej negatívnej myšlienky, to bola kniha, alebo audiokniha, mních, ktorý predal svoje Ferrari. A v ten deň, keď som mu počul prvýkrát, čože možno tak 2-3 roky dozadu, som nechápal ten význam, ako chápem dnes tej myšlienky a fakt vážne. Proste keby si vedel, jak sa to všetko naplňa, každá tá jedna myšlienka v tebe, ktorú nikomu nepovieš, len sa odohráva od tvojho prebudenia až do tvojho zaspatia, tak to ti formuje ten život. A či si to priznať chceme, či nechceme, je to tak. A mne ten život ukázal tými mojimi príbehmi presne to. Len som bol taká ovečka, zavretá, jak sa povie, hlava dole a tam, kde sa bičom buchlo, tak tam áno pane, dobrý pane, nie pane. Tak to poznáte, poctivý roboš, worker, ovca v systéme, alebo ako to povedať. No až keď začneš počúvať seba, no, naozaj seba, tak sa to začne meniť. Najprv to je nálož, lebo zistíš, že za všetko si môžeš sám a to si nechce nikto asi priznať, ani ja som nechcel, ale je to tak. To bol taký hlavný bod zlomu a vďaka nemu vlastne sa to začalo meniť. Teda chcel som to meniť a už mi ukazoval život, ľudia, konverzácie, situácie, pracovné veci, hobby, priateľky, ex-priateľky, hoci čo, proste tie veci sa tam proste začali ukazovať, tvoriť. Tie vzorce, všetko som to začal vnímať, riešiť a riešiš to vlastne furt.